Hodiny materinského ruského jazyka še počalo znímať na počátku septembra, keď ministerstvo obrazovania naložilo, že bez ohľadu na toto, že školský rok počal poriadne, istočasne še muša i znímať hodiny pre opasnosť, že príde do pretrhnúca nastavy i zaverania školoch. Zo stotu robotu koordinuje náš nacionálny sovjet. Знімання годинок руського язика ще odvíva na dva sposoby. Jedno to znімanie zo kameru, ktoré še okončuje tu u zámku i na druhý spôsob znímajú nastavníci učiteľky doma na svojich kompjuteroch zo programu, ktorú preporučilo Ministerstvo prosvity. Teraz máme zňaté v jedno 183 hodiny. Môže jutre prísť do pretrhnúca nastavy i my budeme porichtaní a za po jednej klasy jest ešte dať co to robiť, ale sám počiatok by bol porichtaný. I keď by prišlo do pretrhnúca nastavy, u tej chvíľky by i učiteľky, nastavníci, ktorí znímajú doma s kompjuterom, oni by to postihli i mohli by sme bez jakého obávania prejsť na hodiny ruského jazyka na online nastavy. Predpostaviame, že by to vec išlo so emitovaním na RTVU najvjerojatnejšie. Takže nedaj Bože, keď pretarhne še nastáva, my budeme porichtaní. Zňatí hodiny še čúvajú na internet platformy, odkiaľ ich môž patric, znímať i deliť školárom, keď za tým bude potreby.